Oslavenkyňa Janka. Nepoučitelná, vždycky zkouší něco nového a občas jí to aj nechutná, ale... Pri pestrom, nádhernom stole. Jedlo na ňu kouká dokonca. Pri západe slnka, hneď pri mori. Je to docela romantické. Keby som bol naivný, tak by som tomu aj veril. Ale ja si to vychutnávam trošku inak, sviežo, triezvo. Janka, ako to chutí? Chutí pri mori? Krásně. Víš, já nemám moc fantazii na mluvení a zatím zkouším hranolky. A zakusneš sa. Povedz, taká kráska sa zakusne aj do tej hlavy, čo na teba Do hlavy? kouká To si na ještě rozmyslím. tvojom tanieri. Jeden rak naproti mě a druhý rak v talířku. Mix salad. Good appetite. Thank you.